Srdečne vás pozdravujem. Pokračujeme v testovaní s nožom Spyder Comanix. Teraz máme Spyder Comanix v oceli Maxamet. Nôž na test daroval Peťo Paško. Peťo, srdečná vďaka. Nôž má, ako popisovať ho nebudem, to podľa mňa je zbytočné. Nôž má originálne brúsenie alebo ostrenie. Je tam okolo 32 stupňov vrcholových, s tým, že uvidíte sami potom pod mikroskopom, ako to vyzeralo. Z jednej strany je výraznejší, je taký mikrokonvex, z druhej menej. A z tej strany, čo je výraznejší, tak tam som nameral v prepočte na vrcholový okolo, alebo na stranu 25 stupňov tam bolo tak. Hej. Na stranu 25, keď to bolo vrcholový, tak skoro 50 stupňov by tam bolo. Takže takto nám to tu vyzerá. Toto originálne ostrenie reže, je cigaretový papier, bez je okolo čosi málo nad 100 gramov, takže veľmi slušné. Nôž upnem do prípravku a testujeme. Cigaretový papier, 170 prerezaní. Ostré, sa povedať, bez zmeny. No, je to na hrane. Ešte raz. Nie. 170 prerezaní, končí cigaretový papier. Tu máme
papier 35 gramov na meter štvorcový. Reže. Píšem tu na cigaretový papier. Prerezaní. Ostré je, vlnkaté není hladké. Ale drsné, lepšie povedané, vlnkaté, drsné je. Čo je? Čo to nechce rezať? Ale reže. Takže toto reže. Päťsto jedna, päťsto dva,
550 prerezanie. Poškodenia nie sú. Ostrie je také drsné, nie je hladké. No, tu už som ďaleko. Máme fixku. Je tu. Tu. Sa mi zdá, že už končí. Ešte raz. V rámci tej fixky. Nie. Takže to skončilo. Kancelársky papier. 80 gramov na meter štvorcový, ten ešte reže. A pol sme mali naposledy, tak ešte raz to dám. Nie. 65. No ani to nie. 67,5. Ani to nie. Tak ešte raz. A je to tesné. Tu kde si sme. 67,5. Tu máme 35 gramov. Skúsme ďalej. 551.
90. 71. Prerezaní. Nie. Poškodenie nie je len hladké, ešte trochu reže. To sme mali 67,5. Nie. 70 newtonov. Posledné tam vlakienko jedno bolo. Teda tu máme 70 newtonov, takže hľadáme už len hranicu. Hranicu, kedy prestane rezať kancelársky papier. Thank you.
601. Dvadsať, ja skúsim kancelársky papier.
150. Poškodenia necítim, že by tam boli. Drsné ostrie. No. Ešte ide. Už sa blížime koncu. Posledy 72,5. Ostávam na jednu vlakienku tu vysieť.675. Poškodenie necítim. Ešte reže.
700 prerezaní. Ostrie začína byť hladké. No. Asi sme skončili. Takže tu končí 700 prerezaní, skúsime ešte silu. Už sa to šmýka po papieri. Keď som veľmi viac zatlačil, špička veľmi nerezala. Tá ide do toho, hej. Toto nejde do toho. Takže tak. A pol sme mali naposledy, tak to zopakujem. Nie. 75. Áno. 75 N a 87 g na meter štvorcový. Podľa zboku na ostrie po prerezaní 700 krát lano. Na konci vidíme už také tmavé miesta, to je zaleštené, v skutočnosti to je leskle. Len je tam objektív čierny, takže sa to odráža na čierno. Takže takto nám to vyzerá. Skúsim prebehnúť celý... No ja som bol skoro na petke, tak to je jedno. Takže tu máme fixku. Takže odtiaľ sa rezalo. To ostré je také drsné, keď idem po nechte, ale že by tam bola nejaká väčšia nerovnosť, jama, diera, niečo vypadnuté, to som necítil. Zatiaľ je to všetko veľmi pekné, bez nejakého výrazného poškodenia, bez všetkého, len opotrebenie. Trošku som to natočil, aby to bolo lepšie vidieť. Trošku tmavšie, a to je len asi tým odrazom. Už sa dostávame, tu je fixka. Teda táto strana. Tu je druhá strana. Dá sa povedať, že rovnaký obrázok. Svetlo sa nám tam trošku ináč odráža, je to tam odrážať, je to také do lesklého, nie je do tmavého. Je to po trošku iný uhol, nám tam dopadá svetlo. Ak máme pohľad z hora na ostrie, v strede taký tmavý pasík, to je naše ostrie. Na tej fotke vpredu ste už videli, že tam je vidieť niektoré, že sú tam zaleštené tie miesta. Skúsime ísť od petky až po špičku, odkiaľ rezalo. Prejdeme celé ostrie, ešte trošku. Musím nájsť fixku. Tak, tu je fixka. Takže odtiaľ to rezalo. Tu vidno zaleštené miesta niektoré. Jemne mi ide do šikma to ostrie, takže je to také... Není celý obraz zaostrený. No sa pokúsim sa to tak nejako rozumne. No tu máme ďalšie zaleštené miesta. Aj tu. A
už je ich menej tých zaleštených. Aj to je menej. Už sa dostávame za polovicu ostria. Na tú prednú hranu. To skoro nevyzerá, že by bolo čosi zaleštené, len matné, tmavé opotrebenie. Ešte ideme tu na úplne doproste, do náhrod, ktoré rezal. Tu tiež matné, zaleštených tam veľa nevidím. Aj tu je čosi. A tu už som blízko fixky. V týchto miestach tu je fixka. Takže tu, potiaľ to kdesi rezalo. Ja to skúsim ešte nasvietiť rozptýleným svetlom, či tam bude nejaký rozdiel v tom. Takže dávame tam... Ojoj. Drbol som do toho nechtiac. Tak toto je rozptýlené svetlo. Ale ani to nevyzerá, že tam bolo nejako veľa zaleštených miest. Záver zhodnotenie. Originálne ostrie. Myslím si, že veľmi dobre nabrúsené, s tým, že z jednej strany tam bolo také do konvexu, tak výraznejšie, skoro 25 stupňov z jednej strany. 700 prerezaní lana, slušný výsledok. Nôž prebrúsim na 30 stupňov, štandardné podmienky, a uvidíme, že aké dosiahne potom výsledky. Ďakujem vám za pozornosť. Majte sa pekne zatiaľ.